Ahojte všetci. Dnes sa spolu pozrieme na slova, ktorými v angličtine označujeme množstvo alebo počet. Týmto slovám hovoríme v angličtine quantifiers. quantifiers. Je to pomerne rozsiahla téma, som si ale istý, že v dnešnom videu si ju zhrnieme, aby si ju zvládli jednoducho a s úsmevom na tvári. Konkrétne pôjde o tieto quantifiers. Some, any, a lot of, much, many. Ešte raz. Some, any, a lot of, much, many. Quantifiers používame s počítateľnými podstatnými menami v množnom čísle alebo s nepočítateľnými podstatnými menami. Ak úplne presne nerozumiete, čo sú počítateľné, čo sú nepočítateľné podstatné mená, tak si určite pozrite naše video na túto tému počítateľné a nepočítateľné podstatné mená a odkaz nájdete v popise tohto videa nižšie, prípadne na neho môžete kliknúť v závere videa. OK, nakoľko tieto quantifiers, tieto slova, ktorými vyjadrujeme počet alebo množstvo, nemôžeme použiť ako sa nám zachce, tak niektoré sa používajú skladnými vetami, niektoré so zápornými vetami, niektoré s so otázkami, niektoré sa používajú aj, aj na všetky, tak sa na ne poďme pozrieť. Budeme veľmi radi, ak toto video lajknete, ak nám zanecháte komentár a prihlásite sa aj na odber nových videí, pretože prispievame pravidelne. OK, začnime s prvým slovom a to je sam. Sam. Zvyčajne sam prekladáme ako nejaký, nejaké, nejaká. A úplne základné použitie tohto slova sam je v kladných vetách. Takže pamätajte si, kladné vety, v kladných vetách používame sam. No a sam používame s množným číslom podstatných mien, čiže množné číslo podstatných mien a s nepočítateľnými podstatnými menami. Takže pamätajte si, tri základné pravidlá sam v kladných vetách, množné číslo podstatných mien a nepočítateľné podstatné mená. Pozrime sa na dva užitočné príklady so slovom sam. There are some children on the playground. There are some children on the playground. Na ihrisku sú nejaké deti čiže some children on the playground. Ako vidíte, some children, children je množné číslo podstatného mena od child, čiže children. A deti sú počítateľné, môžeme povedať one child, two children, three children, four children, five children a tak ďalej. Preto môžeme použiť some, čiže some children, nejaké deti. Druhý príklad je s nepočítateľným podstatným menom cheese. Môžeme povedať I need to buy some cheese. I need to buy some cheese. cheese je nepočitateľné a použijeme some ide o kladnú vetu. Teraz sa určite chytáte za hlavu. Sam sa používa iba v kladných vetách, veď sam sa môže používať aj v otázkach. Máte pravdu? Niekedy áno, konkrétne pri otázkach v zmysle keď niekomu niečo ponúkame alebo slušná otázka Čiže zvyčajne sú to tzv. offers and requests, čiže žiadosti alebo, alebo ponuky, keď niekoho niečo ponúkame alebo od niekoho niečo si žiadame. Čiže offers and requests. Čiže ak chceme niekoho napríklad požiadať o kávu, môžeme sa spýtať Can I have some coffee, please? Can I have some coffee, please? Čiže použili sme some so slovom coffee, nakoľko coffee je v tomto prípade nepočítateľné. Takže slušne sme sa spýtali, can I have some coffee? Môžem poprosiť nejakú kávu, môžem poprosiť trochu kávy, niečo v takom význame. Začal čo otázka, could I have some coffee, je v podstate request, čiže slušná žiadosť, niekoho žiadame o kávu, alebo prosíme o kávu, tak, tak takisto môžeme niekomu aj ponúknuť kávu so slovom some. Napríklad, would you like some coffee? Would you like some coffee? V takomto prípade, some coffee, taktiež teda coffee nepočítateľné, použijeme some coffee, ale niekomu niečo uh, ponúkame. Would you like some coffee? Čiže toto bolo základné použitie some, čiže kladné vety, uh, podstatné mená v množnom čísle, nepočítateľné podstatné mená a taktiež môžeme sam použiť aj v zdvorilostných otázkach, žiadostiach alebo keď niekomu chceme niečo ponúknuť. Poďme sa ale pozrieť, ako tvoríme zápor. Alebo otázky. Na zápor a otázky štandardne používame any. Čiže pamätajte si any, zápor a otázky. No a taktiež sa any môže používať s množným číslom podstatných mien alebo aj s nepočítateľnými podstatnými menami. Čiže pamätajte si any, zápore a v otázkach množné číslo podstatných mien alebo nepočítateľné podstatné mena. Samozrejme, čo sa týka otázok, tak je to okrem týchto už spomínaných offers and requests, čiže, čiže ponúkať niekomu niečo alebo žiadať od niekoho niečo slušne, tak na to práve používame SAM. Ale vo všetkých ostatných bežných typoch otázok používame práve ANY. Napríklad I didn't meet any friends at the party. I didn't meet any friends at the party. Čiže na oslave som nestretol žiadnych priateľov. Čiže friends je množné číslo o slova friend, čiže môžeme povedať one friend, two friends, three friends, four friends, čiže ide o množné číslo, a tak použijeme v zápore any. I didn't meet any friends at the party. Ďalší príklad na zápor môže byť There isn't any milk in the fridge. There isn't any milk in the fridge. Milk je nepočítateľné podstatné meno. Povieme teda any. There isn't any milk. There isn't any milk in the fridge. V otázkách používáme any takto. Do you have any questions? Do you have any questions? Question je podstatné meno a množené číslo je questions. Čiže one question, ale two questions, three questions, four questions, five questions. Čiže použijeme any questions, keďže je to množené číslo podstatného mena. Do you have any questions? Podobne môžeme použiť otázku s any aj s nepočítateľným podstatným menom, konkrétne napríklad sugar je nepočitateľné. Môžeme sa spýtať: Is there any sugar in my tea? Is there any sugar in my tea? Sugar nepočitateľné, čiže any sugar. Is there any sugar in my tea? Ďalšie slovičko v poradí, ďalší quantifier je a lot of. A lot of. A lot of je naozaj veľmi, veľmi univerzálne. Študenti ho zbožňujú, pretože ho môžeme používať vo všetkých typoch vied. V podstate môžeme a lot of používať v kladných vetách, v záporných vetách, môžeme ho, môžeme ho používať v otázkach. A čo je naozaj skvelé, môžeme ho používať či už s podstatnými menami v množnom čísle, alebo s nepočítateľnými podstatnými menami. A toto a lot of študenti obľúbujú a používajú ho najmä na miesto much a many, o ktorých si povieme už o chvíľu. že pamätajte si, a lot of je veľmi, veľmi univerzálne a veľmi obľúbené. Pozrieme sa na niekoľko jednoduchých príkladov, aby ste naozaj pochopili, ako sa a lot of používa. I have a lot of books. I have a lot of books. Mám veľa kníh. Táto veta je kladná. Books je množné číslo od podstatného mena book. Čiže book, books. I have a lot of books. Toto bolo príklad na kladnú vetu. Pozrime sa na zápornú vetu a lot of. He doesn't have a lot of free time. He doesn't have a lot of free time. Čiže nemá veľa voľného času. He doesn't have a lot of free time. Time je nepočítateľné podstatné meno, čiže môžeme s ním použiť a lot of. He doesn't have a lot of free time. No a posledný príklad na otázku z a lot of. Did they buy a lot of food? Did they buy a lot of food? Konkrétne food je v tomto prípade nepočítateľné, čiže použijeme a lot of. Did they buy a lot of food? Kúpili si veľa jedla? Mám pre vás ešte takú perličku. Namiesto a lot of môžeme použiť aj lots of. Čiže vo všetkých týchto vetách Môžeme použiť lots of. I have lots of books. I have lots of books. Alebo I have a lot of books. He doesn't have lots of free time. Alebo, he doesn't have a lot of free time. Did they buy lots of food? Alebo did they buy a lot of food. Zostali nám posledné two quantifiers, a to many a much. Poďme sa pozrieť, ako sa tieto dve slová v angličtine používajú. V podstate meny sa používa vo všetkých typoch viet, čiže používa sa v kladných vetách, používa sa v záporných vetách a používa sa v otázkach. Ale pozor, veľmi kľúčové, dôležité pravidlo je, že meny sa používa iba s počítateľnými podstatnými menami v množnom čísle. Takže pamätajte si, meny vždy množné číslo podstatných mien počítateľných podstatných mien. Napríklad, kladná veta, he has got many friends. He has got many friends. Friends je množné číslo počítateľné podstatné meno, čiže friend, friends. Povieme preto many friends. He has got many friends. Druhý príklad na zápor, there aren't many people. There aren't many people. People je taktiež množné číslo od slova person, čiže povieme person, people. Takže there aren't many people. No a otázka bude taktiež z many. Did they ask many questions? Did they ask many questions? Čiže questions je podstatné meno v množnom čísle od question, question, questions. Povieme preto many questions. Did they ask many questions? Ako už určite tušíte, vo všetkých týchto prípadoch môžeme použiť aj a lot of. Pamätajte si, preto je a lot of veľmi, veľmi univerzálne a veľmi obľúbené. Môžeme ho použiť naozaj kdekoľvek. Ak si nie ste istí, či použiť many alebo much, použite a lot of. OK, a úplne posledné slovo, posledné quantifier, o ktorom si povieme, bude much. Tak sa poďme na neho pozrieť. Pamätajte si, že štandardne much používame v zápore alebo v otázkach. Napríklad, do you drink much coffee? Do you drink much coffee? Piješ veľa kávy? Coffee je nepočítateľné, povieme preto much coffee. Do you drink much coffee? Alebo v zápore I don't have much time. I don't have much time. Time je nepočítateľné, povieme much. I don't have much time. No a samozrejme, vy určite viete, že môžeme použiť aj a lot of. Čiže opäť opakujem, ak si neste istí, či many alebo much, použite a lot of. Určite sa teraz ale pýtate, halo, halo, much, nespomenuli sme kladné vety. Kladné vety z much. Toto je v angličtine veľmi zaujímavé, že much sa štandardne nepoužíva s kladnými vetami. Nakoľko zatiaľ čo many môžeme použiť s kladnými vetami, much sa s kladnými vetami až tak veľmi nepoužíva. To znamená, že hoci veta I drank much coffee alebo I have much time by boli gramaticky správne, ale uh, tento spôsob použitia much je v angličtine naozaj trochu neprirodzený a zvláštny. Takže pamätajte si, štandardne sa bežne sa much nepoužíva v kladných vetách. Namiesto toho používame skôr spomínané a lot of, čiže je prirodzenejšie povedať I drink a lot of coffee alebo i have a lot of time namiesto I drink much coffee alebo I have much time. No a úplne na záver mám pre vás aj taký malý bonus, ako používať a lot alebo much aj bez podstatných mien. To znamená, keď chceme vyjadriť, ako často robíme nejakú činnosť alebo ako často niečo robíme. Tak sa poďme pozrieť, ako sa používa a lot a much bez podstatných mien. Môžeme povedať I read a lot. I read a lot. Čiže nemusíme povedať I read a lot of books, stačí iba povedať I read a lot. V takomto prípade sa by sa táto veta preložila ako uh, veľa čítam, alebo čítam veľa. I read a lot. Podobne môžeme použiť much v zápore. I don't see him much. I don't see him much. To znamená, že veľa sa s ním teraz nestretávam. Často ho nevýdam. Veľa ho, veľmi často sa s ním nestretávam. I don't see him much. No a ešte jeden dobrý príklad na a lot. Môžeme sa spýtať Do you watch TV a lot? Do you watch TV a lot? To znamená, že v takomto prípade sme, sme vymenili Uh, slovo TV, dali sme ho na, in, na iné miesto vo vete, mohli by sme sa teda normálne spýtať Do you watch a lot of TV? Čiže a lot of TV, ale a lot môžeme dať aj na koniec vety, čiže keď za, za týmto slovom nič už nenasleduje. Do you watch TV a lot? Pevne verím, že vám toto video pomohlo pochopiť anglické quantifiers, čiže slova, ktorými označujeme množstvo alebo počet že ste pochopili, ktoré sa používa s e, kladnými vetami, zápornými vetami, otázkami a že dokážete rozlíšiť, ktoré kedy použiť. Na touto cestou by som vám chcel naozaj odporučiť pozrieť si aj naše video na tému počítateľné a nepočítateľné podstatné mená. V prípade, že neviete, ako sa vlastne ktoré používa, tak určite sledujte aj toto video. OK, to je na dnes všetko. Ďakujem, že ste nás sledovali a teším sa na vás opäť na budúce. Cheers!